Pod zaštitou Ministerstva financií Slovenskej aj Českej republiky sa v krásnom Mikulove konal druhý ročník Československého daňového a účtovného kongresu. Za jeho uskutočnením stoja organizátori Poradca podnikateľa, Svaz účetních Českej republiky a Poradce podnikatele. Tradičná moravská atmosféra v kombinácii s daňovou a účtovnou legislatívou prilákala tento rok viac ako 140 účastníkov. Kongres trval 3 dni, ktoré boli plné odborných prednášok a panelových diskusí s poprednými odborníkmi. Veľmi nás teší, že svojou prítomnosťou nás poctila Daniela Klučková, štátna tajomníčka Ministerstva financií Slovenskej republiky. Ako ste sami videli v tých úvodných slovách, či zo strany slovenského ministerstva financií alebo českého, tie témy sú naozaj rovnaké, respektíve podobné. Každý sa snaží o tú istú vec, len robenú iným spôsobom. Ja musím povedať, že som si zapísala veľa pozitívnych informácií zo strany českej strany, čo sa týka úpravy samotného zákona o DPH. Naozaj takémuto stretnutiu a podujatiu fandím a nech má čo najviac v ďalších pokračovaní. Medzi odborníkmi vystúpila aj Jana Rusmanová, ktorá je riaditeľkou sekcie nepriamých daní na odvolacom finančnom riaditeľstve Českej republiky. Ako hodnotí podujatie? Pro mě je to vynikající příležitost zjistit, jak se vlastně pohybují ty daně, nebo ta daň z přidané hodnoty, která mě zajímá asi ze všeho nejvíc, jaká je ta úprava na Slovensku, a je vidět, že v podstatě byť jsou to harmonizované daně v rámci Evropské unie, tak každý máme nějaké drobné odlišnosti v tom zákoně a já se hrozně ráda inspiruju slovenských kolegů. O svoje skúsenosti s podnikaním na Slovensku a v Čechách sa s nami z pozície daňového poradcu podelila Alica Orda Oravcová. Prekvapilo ma množstvo veľmi dobrých otázok. Skutočne sme sa aj my prednášajúci veľa naučili, ale sme sa dozvedeli aj veľa skutočností z praxe, takže hodnotím tento kongres za veľmi podnetný. Známa vinárska obec Mikulov nám priniesla tiež množstvo zážitkov. Nechýbala ochutnávka vína so skúseným somelierom či prechádzky historickým centrom. Veríme, že sa vám páčilo. Zúčastnila som sa už 2. ročníka Československého kongresu a vrelo odporúčam každému, kto má rád účtovníctvo, daně v krásném prostředí Mikulova. Líbilo se mi velmi propojení české a slovenské daňové oblasti, daňového práva, účetní oblasti. Popovídali jsme se s kolegy ze Slovenska a myslím, že to bylo velmi pěkné a už se těším zase za rok na příští 3. ročník. Veľké poďakovanie patrí generálnemu partnerovi Recap, ktorý ponúka kompletný manažerský reporting napojený na účtovníctvo. Pre viac informácií o 3. ročníku kongresu sledujte webové stránky organizátorov.